samec a volá sa Noro. Toto je králik zakrslý, samec a volá sa Mrkvo. Toto je samica králika zakreslého a volá sa Apple. Toto je malý ježko. Toto je mačka. Toto je mačiatko. Áno. A toto je kúvík. Tak pozrieme kúvíka vášho. Sedí na hlave. Ukáž, kde sedí? Na hlave. Sedí na hlave. Oho. Dobre. A tuto máte čo? Ježka a mačiatko. Ukážeš nám ježka? A mačiatko. Je Kupko. Toto je malá veverička. Toto je mačiatka. Toto je mačiatka. Uteká! Malý ježko. Kde je veverka? Ale už vidíme veverku. Už je na kvetke. Čo to je? To je had. Aha, a jaký? To sú... Jeden je pyton kráľovský a druhý je korálovka kalifornská. Výborne. A ten pyton kráľovský má koľko rokov? 24. A tá korálovka? 12? 12. A vy sa ich nebojíte? Nie. Ani ty, Kupko, sa nebojíš tých hadov? Áno. Ukáž, či pohľadkáš, či to dokážeš. Na chvostík. Ty si odvážny. Wow. Tuto. Super. Ono je fakt veľký. Aký veľký? Taký, ale väčší ako dom. Wow. A čo papá taký had? Myši. Myši? Myši a aj vtáčiky. Aj trávu. Trávu Trávu nie. nie. Kúvika plačlivého. Ako ho voláte? Kiwi. To je vír skalný a volá sa Urpin. Nie je ti ťažký? Iba trochu. Ten domček vzadu to je Urpinov? Áno, on tam býva.
Aký je? Dá sa udržať, či je ťažký? Dá sa celkom. Toto máš čokoti? To sú potkany. Toto je Red a má priateľku Retu a narodilo sa im 10 malých potkanov. Takýchto. Teraz máš koľko v rukách? Teraz mám iba 3. A ukáž toho sivého, ten je krásny. To je Alina, to je jazvečík hrubosrstý a toto je mačiatko. Toto je mačiatko. Chceš? Ona sa bojí. Ona sa bojí. No, pusti tú mačičku. Ona sa bojí. A teraz ju nechá. Ona sa bojí. Vidíš, mám GoPročku na sebe pre Boha. Ja ti ešte musím zapnúť tú GoPročku.